nastal coś. Tam tu zobaczcie na to tu piczku. Nie. Ja za takie panie, że tu są drnie. Nie mało. A w elektryczki nie są tu tak to inało, że... Jak nie znam czego by się to łamało. Nie, dalej. Ja chcę K-pop, dajcie. Można je rada na strejki. No. Ale to je limitovaná edícia, to nie sú chyba na internete. Ale Praha je taký obchod, čo je tam Stray Kids, veci sú tam Prahe. Som videla na TikToku. A ty ma nie to. Ona ťa zoomuje. Nie widziałem, że on nie mógł z naszych tam w wagonie, że kto nie mógł kasku szybko. Aspoň nemá také väčšie prsty, jak oni paticami. Chceš dávať dole, nič nie počúvaj popolníky. Je možné načítať. Mojím odporúčaním je pre rodičov, nemusia ísť deti. Tým, že sú tu deti do 16 rokov, stačí, ak pôjde zákonný zastupca, vedia nechať si vystaviť duplikát, vystavia aj nový preukaz, aby tie údaje boli čitateľné. Je to odporúčanie, nie je to povinnosť, ako hovorím, len aby bolo to korektné, že ja to dokážem načítať, vidíme tú platnosť. Wrócimy vlogisek do všetkého. Čemu to? Nie, len do kamery. Budeš na YouTube. Však natáčame vlogisek. To je zatvorená zmrzlina. Bagerka tu Hej. Skokaj. Dawaj berka. Ty si berem Dark Galaxy. Ti jebe. Ja si berem toto. Ok. Tento má chutiť jak energetiak, takže ja si berem ten. Jaká prichuť. Kolovou prichuťou. Ja si tiež kúpujem Dark. Mne to fakt to šedá koli fizz drinku. Ja starý drinku mala. Kola mi nechutí. To co je? Koľko stojí? 2 môj. Aj tvoj. Nie, dawaj. Nie 2. To je drahšie. No to si to kúp. Nechcem. Abo ja neviem, to si to. No. Kúpuj nechaj nás, pokým nás nenavidíte. Ľudia, máme fyzidelinky a Ty čo? urobíme potom taste test, jak pôjdeme do vlaku. Lebo teraz chodíme po obchodoch a my by sme to vyliali. A ja ešte s mobilom v ruke, to by nedopadlo dobre. Dobra, mám všetky. Nice, môžeme ísť. Potrebujem do čineka si kúpiť veci, čo je na nechtíky. A Hej. ja potrebujem tam nájsť K-pop veci. A ja potrebujem nájsť skibidi kartičky zase. A ja nechcem skibidi kartičky, ja chcem bombardino krokodila toto. Hej, a ja, keď tam budú, kupujem všetko. Ja chcem K-pop. Aj za 100 €. Myslím, Darka,
Nie, dobre, 100 eur tu ani nemám už. Ty, babka na vozíku. Luce, chceme babku na vozíku. Dariana Lima? Či kto? Ja neviem. Ja vidím. Neznám. Neviem, ja som chlapa. To chutí, ako by si zmiešala malinu s jahodou. Chceš dnes ochutnať? Ja to nemám rada. Dobre, že to nechutí, ako je malina a jahoda. Už sme všetko dopili a kúkajte, koľko ľadu máme. My normálne si zelinu nemusíme kúpovať. Ja som aj To si kúkaš. To je ten... Nekúkaj nič. Nekúkaj nič, bo to skončí zle. Ja viem, oni tu máš to veci. Jaži, to je z toho. Z Bravo Box. A toto je čo? Majú tu kapibáry. Vanessa, nechceš aj s Barbie mobilom? Tak si kúp. Tu máš aj s Barbie mobilom. Ľudia, kúkajte. Toto si bereme. Určite. Hejže, Vanessa. Čo, nie. Zapomej. Hej. Toto chcem. Oh my god, ten je celý. Ej, ten tu. Čo? Ja si bol vymeniť ten. Fuck. Oh my god. Ten tu je lepší. Ty podvádzaš trochu. Oni sú ľudí, ako mám teraz ľavy. Ja tam idem. Tam, keď bude ďalšia kapibára, ja si ju kúpujem. Vanessa, tu je krebátko na hlavu. Nie, ja chcem byť okejko. Toto asi nenájdeš. Nájdem, aj tu ma to... 200 rokov by som hľadala, čo ja to nájdem. No, ja idem hej. Dawaj, tu ideme. Ale kúďte, unikorn, motorka, čipa. Hej, že to si ukradneme. Na tom tu ja idem dneska domov. A ja idem na tej tu. Abo nie, ja idem dneska domov na tom tu. Na tom tu. Čo by sa stalo, Abo keby na som tom. toto priniesla domov? Bianka, ja idem dneska na tom tu domov. Bibi, však ja som mala také. Bibi, čo by sa stalo, keby som na tom prišla domov? Nič. Praslo by to pod nami, to je pre malé deti. 30 eur. Ale spôr. To je strašne kávaj. Kávaj. No, aj tak bolo kávaj. Šandorka nám utekla za jej kamarátkou, takže Sofia zmizla. Uvidíte ju naspäť možno až po vlaku. Oni asi tiež ide vo vlaku, takže neuvidím ani vo vlaku. Až keď budeme... A až neuvidím až v škole. Nehovorím čo, a ja som v mikine, takže ja neviem, kde ja to mikinu dám. Lebo mám malý brat. Dobre, ďakujem. Máte si to mať? Ja chcem kapibáru určite nemám. Ľudia, teraz sme v letete a zabudáme natočať Teda všetko. kde by mali mať? Toto chcela. Aha. Ešte Však nekúp. Ty vole, ja mám malé verecka v tých nohavicách. Mne sa tam nezmestí peňaženka. Hej. Ten chyba regál, či? Asi, hej. Ja neviem, kde ona išla. Čakaj, toto. Ten tu. Ja mám taký melónový. Hej. Ja mám taký. Mario. No. No poď už. Bo toto tu chcela, neznám čo. Tu majú toto čupa čups, pitička. Kupuje si takto? Ja som mala taký. To je jedno, kupuješ si. Na mňa. Výživku.
Jako si mám zobrať prvý chuť? Ja som mala všetky sadiť, nechcem. Bude mi to stačiť? Neviem, ako si mám zobrať výživku? Box. Alebo fakt mám. Bianka, ako prvý chuť si mám zobrať? Počkaj. To ako chceš ty, počkaj. Tu mám malina, jahoda, Sušené voci. Ide si berem iba jednu jahodu. Počkaj, a do tej chuť. Dobre, tak sa ešte jednu jahodu berem. Nie, to neberem. Oh my god, to mi bude stačiť, dúfam. Bianka, ako si mám zobrať prvý chuť výživky? Aj to... No dobre, toto je lacnejšie o 10 centov.